Ahojte, ahojte. Vraciame sa po dlhom čase, snad dobre vyše mesiaca. A vidíme sa opäť v Olegovej krčme, kde sme vlastne minule skončili. Po dieli, ktorý sme venovali grindingu s tou novšou časťou našej družiny. Budeme o tom grindingu asi aj pokračovať. Ale urobíme samozrejme pár nejakých úprav, pretože skúsim trošku zredukovať naše zásoby rôznych vecí tu na a hej, to je dostačujúce, to je vlastne to, čo som chcel. Nájdeme si prevybaviť a dovybaviť aj ľudí, ktorých vlastne nemáme priamo momentálne v družine, ale aby sme na to nemuseli už ďalej myslieť, tak napríklad tu na našej Bartke, ktorá pracuje, ako vieme, s Kušou. Dáme túto Kušu s ohnivým strelivom. Takisto sa môže Kuša v konečnom dôsledku hodiť napríklad aj tu na ďalšej našej kamarátke. Aj keď myslím, že ona nebude zrovna veľmi často bojovať z diaľky, ale zaujímavé to byť môže. No a čo sa týka zvyšných našich kolegov, tak tu na Octavia má iba Masterwork krátky lúk, tak ten nahradíme takýmto. To je kompoziťák, takže keby náhodou napríklad mala nejaký artefakt, ktorý bude zvyšovať silu, tak to bude v celku pohode. Fajn, tým sme skončili hrajkanie sa s Matrošom a ideme dole. A nadbytočný Matroš predáme tu na Olegovi. Nadbytočný Matroš sa týka hlavne týchto Masterworks rand. A to nám vyniesie pekných nejakých 400 eur zlatých. Tak toto sa podarilo, si myslím. Dobre, tým sme to skončili. Tu už nie je vlastne veľmi čo robiť, si myslím. A tak sa vydáme grindovať ďalej zase s tou partiou tých novonadobudnutých lidičiek. Partia novonadobudnutých lidičiek je niekde pod 4. levelom, alebo myslím, že aj na 4. A v tomto dieli by sme mohli urobiť takú vec, že preskúmame zvyšok celého územia. Povýšime trošičku, koho sa bude dať a hlavne pospájame tieto cestičky, ktoré ešte nie sú pospájané. Čiže vidíme nejaké tuná a tuná prerušenia, potom možno tuná je prerušené a tu je prerušené a tu je prerušené. Takže najbližšie prerušenie je s Ancientom sem, tak môžeme si to dať sem. A samozrejme, ako aj v minulých prípadoch, budeme všetky boje, ktoré stretneme, využívať. Tak nič. Dobre, teraz by sme mohli ísť toto, ale no, to by sme možno mohli nechať. Zatiaľ mohli by sme ísť napríklad sem. Dobre, a teraz sem. Ono to možno nie je najefektívnejšie od mesa. Čiže keby sme tam išli tadeto, možno by to bolo najkratšie. Myslím, že toto je celkom šťastné riešenie.
A zatiaľ sme nemali žiadne náhodné stretnutie, čo povedzme, že nie je tak úplne dobre z hľadiska toho, že zbierať skúsenosti a podobne, ale zase je to... Už je, aha, no hurá. Takže náš prvý náhodný zraz s enemíkmi. Kto to bude? Môžeme sa zneviditeľniť, aby sme mali iniciatívu. Jašterák. Dobre. On nás odhalil, to sa mi vôbec nepáči. Takže takto. A zvyšok necháme na náhode. To je len jeden kus, takže nemyslím si, že by to bolo nejako... Pohoda lesná. Výborne. To som čo, zostal skrytý? All according to plan. No asi by som sa mal odstelesnúť. Obávam sa, že to bude možno všetko. $162, neviem či to stálo za to. Ale tak poteší to, poteší. No a môžeme pokračovať. A asi najlepšie bude ísť sem do Old Mesa. No a vidím, že Octavia už je unavená. A keďže netušíme, čo nás tam čaká, tak asi bude najlepšie sa rovno vyspať. Takže... Takto. Môžeme nechať ako to je, si myslím. Úplne v pohodičke lesnej. Amiri, I heard that barbarian women can exhaust even the strongest man in bed. A strong man? Easy. But you, greenhorn? You wouldn't last 5 minutes. Ďakujeme. No a ideme do Old Mesa. Pravdu povediac, nepamätám si, čo tu bolo. Priznám sa, že už som tento diel natáčal asi pred mesiacom, ale nejako som to podžubal a stratil som save pozície, tak som sa rozhodol to dať odznova. Ale hmlisto si pamätám, že tu bol nejaký big problém. Mlisto si niečo také pamätám, ale fakt si nespomínam. Pobytý, jaj, už asi viem. Vlkodlak, jasne, už som si spomenul. Pardon, toto som zrovna nechcel. Ready for anything. Takže mohol by som... Aha, je mimo chargeovacieho pásma. No, myslím, že nemusíme zrovna mrhať matrošom. The weak suffer. I endure. Super. Super. Tak to už, hej.
Breastplate plus 1. Mne sa zdá, že niekto tu breastplate aj mal. Aha, tu na naša kamarátka. Takže určite si pomôže, keď jej dáme plus jednotkový. No, pomohla si, to je fajn. Toto je všetko fajn. No a teraz by sme mohli prehľadať územie. Výborne. No a teda po hraniciach územia ako obvykle. Mňa straší, že sú tam tie mŕtvoly a vlastne nič na nich nie je. Žiadne nejaké ďalšie... vecičky. Iba v tej truhlici. Tu je ďalší východ z územia. Takže... aha, trup. Vyzerá, ako keby padol z tohoto. As it should be. Tu bude možno ďalší nejaký východ, hej. Otázka znie, či sa tu napríklad neutáboriť na jednu noc. Keby toto išlo používať ako táborisko, to by bola paráda. Pretože, no nevieme, kam ďalej pôjdeme, ale bolo by dobre aspoň mať všetkých zdravých. Takže tu na naša kamarátka sa môže trošku doliečiť. A takisto môže... aha, to nepotrebuje takto. On nie je taký namakaný, aby sa na ňo museli plné kúzla míňať. Nech sa páči. Takže asi takto. No, nemajú veľa minutých kúziel. Ja by som skúsil možno ísť ďalej. Aj keď je to trošku rizikové, ale... toto riziko môžeme na seba asi zobrať, si myslím, v tomto štádiu. Čiže ideme hlavne prepájať chodníčky. Zatiaľ. No. Dobre, toto jedlo tuším do prázdna. Toto... kde je najbližší prerušený chodníček? Najbližší prerušený chodníček je tu na tento. Toto sa mi nepáči, to matne si spomínam, že nebolo z najšetrnejších. Takže toto by mohlo byť. 23 hodín. Mám škaredý pocit, že bude únava. Lebo Octavia býva veľmi rýchlo. Neviem, kde je problém, či v Constitution. Ale rozhodne tu ten problém je. Áno, a sme tam, kde sme nechceli byť. No už sme asi všetci. Bežné veci by sme stále mali zvládať. Dobre. Takže už nám chýba iba tu na tento kúsoček a tu na tento a inak sme v podstate hotoví. Ja by som to momentálne možno urobil tak, že by som... lebo je to lákavé ísť kolegovi, koľko je tam hodín treba? 15. A koľko treba po toto prerušené miesto hodín? 19.
po Olega si myslím, že to zvládneme a myslím, že tu na už naozaj nie je prerušených úsekov nikde. Akože, a tu je ešte prerušený úsek. Dobre, s tým tuším, čo by sme vedeli urobiť, takže poďme k Olegovi vyspať. To bude LTT. We should gather our strength. In due time. Myslím, že to je jedno, s kým poobchodujem, čo sa týka teda peňazí, čo utržím. Takže tento prsteň. Toto dám Olegovi. A však to je vlastne skoro jedno. Rubín, o, ten si necháme, ten je drahý, to sa možno na niečo hodí. Ja mám taký pocit, že tie drahé kamene, čo stoja naozaj veľa, že tie sa na niečo hodia. Dobre, tak brnenie predsa len radšej Olegovi, nech to je u jedného obchodníka na jednej kope. Myslím, že to je fajn. A all according to plan. A rubín dáme pekne do truhličky. Tak. No, to by sme mali. Čo je toto? Á. Dobre, takže môžeme takto zostať. Vyspíme sa. Follow my lead. A tu nás si to uložíme, aby sme predišli tomu, čo sa stalo minule. Že som stratil pozície. A ideme pokračovať ďalej v prieskume. Čiže tá istá partia. Všetko ako bolo. No. Takže tu je nejaký kúsok neodhalený. A tu je nejaký kúsok neodhalený. Podľa môjho názoru to bude dobre takto zobrať a potom sem najkračšou cestou a potom uvidíme, čo ďalej. V podstate mohli by sme aj toto urobiť a ísť sa pozrieť sem, aj keď mám taký pocit, že to bude dosť náročné. Takže poďme sem zatiaľ. Á, poteší. No, to som zvedavý, kto tam bude. Nemyslím, že to bude nejaké veľmi náročné. Banditi, no dobre, banditi sú fajn. Čiže v podstate jedného z nich
toto vyzerá byť nejaký kúzelník a toto obyčajný bandita, takže samozrejme do kúzelníkov to treba začať prať všetkými metódami. Takto. A to už necháme na nich. Nemusíme to úplne do detailov pitvať. Výborne. Takže transmuter dotransmutoval. Zjavne. Nič také zvláštne, myslím, že dokonca tej 4 libry 9 zlatých, takže to brnenie tu môžeme rovno nechať, to nestojí za reč. Otázka znie, že či ešte stále budeme trpieť predstavou, že sa nám oplatí tieto náhodné mapy prehľadávať. Zatiaľ sme, myslím, ani na jednej nič nenašli. Navyše táto je reálne maličká, takže... Ale tak aspoň sa pohráme, no. Hej, nič, 0 bodov. Takže môžeme odísť, kade chceme, to je jedno. Čiže, ako sme si povedali, sem. A, kade to? Hups, výborne. Ouč. Dobre. Skúsme to teda tak, že si to tu uložíme. Neviem, či to niečomu pomôže. A poďme teda pozrieť. Takže... Našli sme nejaké údolie alebo zníženinu a v ďalke vidíme strom pripomínajúci pazúry nejakého zvera a plochá krajina je posiata nejakými kôpkami o výške približne človeka. Takže ideme to preskúmať a zistili sme, že tie kôpky sú vlastne niečo ako zemľanky, proste podzemné obydlia. Preskúmame. A zistili sme, že sú prázdne, je tam akurát nejaká špina a trosky a tak ďalej. Takže ideme pokračovať k tomu stromu v diaľke, pod ktorým je väčšia nejaká budova, okolo ktorej sú ílové sošky. Cestou v močiari sa podarilo Jetal začať prebárať, takže poďme ju skúsiť vyslobodiť. Podarilo sa. Určite sú za to nejaké budíky. Pokračujeme ďalej. Čiže prišli sme tej chalupe, pred ktorou bolo jazierko a okolo neho boli tie figurky. Takže nazrime donútra. Našli sme tam nejaké predmety. Dá sa povedať, že to je možno niečo ako nejaká svätyňa alebo také niečo. Takže skúsime.
wow, podarilo sa. Takže sme zistili, čo sú to za potvory. Takže boli tam bogárdi pravdepodobne, tie potvorky, na ktoré v poslednej dobe narážame. Garund kontinent, Avistan tiež kontinent, no pekne, asi by sme si mali nájsť mapu tohoto sveta. Takže začal nám tam bzučať hmyz. Dobre, poďme ďalej. Kto má väčší bonus? Tak určite, že tu na mobility plus 10, to je úžasné. Inak je mi to sympatickejšie. Takže toto je v podstate pekná challenge na rôzne schopnosti, tento prechod knižečkou. Výborne, čiže sme prešpintovali pomedzi uzavierajúce sa halúze. A na čo sme narazili? Á, ten strom. Prostred. Vyzerá dobre. Takže do jeho kmeňa bol vyrezaný nejaký idol. Dobre, skúsime, že čo to bude zač. Výborne. Takže je to Gogunta, démon, pán démonov s močiarou. Výborné. No. Co teď? Toto je dobré. V každom prípade vyskúšame, že čo to spraví. Yes! Takže vlastne všetky čeky sme urobili. Takže som zožral tú muchu. A v podstate som odpadol. A po nejakých pár hodinách som porozprával story. V podstate bogárdskí kňazi jedia tie modré dragonflies. Proste nejaké mušky, aby upadli do hypnotického stavu, kde môžu počuť vôľu svojej bohyne, čiže Gogunty, ktorá bogárdov stvorila. A ja som videl staré časy, ako vybudovali bogárdi tie svoje osady, ako robili nájazdy na okolie a zajímali otrokov a tak ďalej a tak ďalej. A videl som, ako kňaz uschoval poklad vo svojom obydlí namiesto, aby ho obetoval. A vtedy sa bohyňa najedovala a prekliala jeho kmeň, zoslala na nich mor vlastne. A tým vlastne celá tá story toho bogárdskeho osídlenia v močarisku skončila. Dobre. Pekné. Takže prešli sme to na prvý pokus tentokrát. Priznám sa, že nebol to prvý pokus, že som musel viackrát to hrať. Takže máme za sebou ďalšiu challenge, ktorá sa prezentuje ako táto knižná demonštrácia. No a poďme teda ďalej. Povýšili sme dve postavičky, takže mohli by sme ísť niekam.
Vlastne mohli by sme ešte uzavrieť. Neuzavreté cestičky, ale myslím, že v podstate sme na tom veľmi dobre. Len tu je ešte niečo, čo vyžaduje pozornosť a to je fakt asi všetko. Takže určite, že sem. Dobre, že toto je najbližšia cesta, takže asi bude najlepšie takto. Tak samozrejme, stojí to za to, vždy. Dobrý súboj. A mohli by sme sa aj zneviditeľniť koniec koncov. No čo, budú to kostlivci, banditi. A kde je druhý? Aha, tu. Dobre. Takže ja si vezmem toho lukostrelca. Dobre, Octavia si môže zobrať tiež toho. A naši bojovníci nablízko si môžu zobrať tohoto. Aha, je mimo. A však to bude stačiť úplne. Menšia automatika. Super. Bez nejakých ďalších problémov vyriešená záležitosť. Stojí to za to? Myslím, že to dokonca za to ani nestojí. Možno tu na... Tak. Luk poteší, len by som chcel vidieť 3 libry vážiaci luk. All according to plan. Dobre, toto tu môžeme rovno nechať. Takže proste sem. Aj keď moment. No, myslím, že nemusíme ísť k starej sykomore. Máme tam síce, tuším, ešte nejaký zabudnutý prieskum, ale myslím, že to nie je také žhavé. Takže toto je asi posledná neprepojená vec. Výborne. A teraz by sme mohli ísť tu na... A pozrieme sa do poslednej nepreskúmanej lokácie. Áno. Myslím, že to je naozaj všetko. Čo tu máme? To naozaj vyzerá byť všetko. Takže vyberieme sa sem. Á. Každý boj je dobrý. Za bieleho dňa je síce trošku divné sa zakrádať, ale koniec koncov prečo vlastne nie? Alchymista. Tak, samozrejme.
for you. Tak to. No a alchymistov treba samozrejme hlavne rýchlo doraziť, kým nezačnú vymýšľať. Výborne. Takže bez nejakých väčších problémov. Ľahká kuša. No je to ľahšie, než to stojí, takže myslím, že to je celkom regulérne. Možno, že by stálo za to sa tu utáboriť z jednoduchého dôvodu. Už sme relatívne dlho na ceste. A prečo sú henty zakrádajúci sa? Tak. Sme relatívne dlho na ceste. A kým prídeme do tej novej lokácie, tak by sa mohlo ľahko stať, že budeme zase na krajičku so silami. A samozrejme mohli by sme povýšiť. Takže poďme povyšovať v prvom rade. Request. Takže Jetal, ktorá ostáva inkvizítor, v podstate myslím, že nemá význam ísť niekam inám. No a tentokrát máme nejakú solovú taktiku a nejaký tímový fítik. Čiže solo taktika, ak sa nemýlim, je niečo také, že bude sa správať, ako keby nejaký skupinový fít fungoval. No, v každom prípade môžeme jej zväčšiť niektorý z atribútov. Ja by som jej pridal snáď výzdom, lebo to je kľúčová vlastnosť. Myslím, že celkom rozumné bude dostať ju na tú 18-ku, aspoň, aj keď je isté, že nie je úplne ideálny adept na veľké povyšovanie. No a samozrejme dostať jej na levelové úrovne tie dôležité veci. Možno aj toto by som jej pridal a atletiku s mobilitou určite, že tiež. Ona je inak aj dosť zastrašujúca, takže persuasion by som si tiež vedel v budúcnosti predstaviť, lebo tým, že je nemrtvolka, tak sa jej samozrejme každý bojí. Má to svoju racionalitu. No a tým by sme sa dostali k fítom. Čiže presný útok, to je veľmi dobrá vec, keďže to majú aj ostatní. A nejaké kúzielka. Prekliatie je fajn, mimochodom. Ale ani nejaké štíty a podobné veci nie sú také zlé. Shield of Faith. To sa jej môže hodiť. Výborné. To je fajn. No a tu na ďalší náš pohľad. No, u ňoho je to pomerne zložité. Ale tak skúsime. Ďalší level Magusa. Tri bodíky.
On je na tom dosť zle chalán. Čo je samozrejme pravdepodobne jeho dosť nízkou. Ale tak je silný, tomu dajme. Persuasion. Magic device použitie sa veľmi neoplatí. Ja by som mu skúsil radšej dať trochu mobility. A... Myslím, že takto to spravíme. No on inak nie je z úplne najlepších, takže... Co teď? Weapon focus by sme mu mohli dať. On má tuším šamšír. No, toto je naozaj celkom zaujímavé. Čo by sme mu tak mohli dať týpkovi? No. Ja by som mu rád dal niečo ako... Ktorý to je level 3? Niečo ako Dodge a Arcane Accuracy, to by mohlo byť výborne. Toto sú také celkom užitočné veci. A skúsil. Shocking Grasp má... Ja by som povedal, že Magic Missile je veľmi kvalitné kúzlo, ktoré sa nezdá, ale má veľké využitie. Takže dáme mu čarovnú strelu, určite. A tým sme asi skončili. Dobre, s týmto sa dá byť spokojný. Takže máme ich celku zaučených. A teraz by som povedal, že snáď by sa oplatilo... No možno aj utáboriť, ale poďme ešte ďalej. Myslím, že to dojdu. Bude to síce tak, že Octavia už bude na krajíčku. 16 hodín, no to bude. Ale aspoň bude čerstvá, keď vôjdeme do novej lokácie. No už to na nich ide. Toto bude ťažký boj práve vďaka tomu, že sme sa nevyspali. To som zvedavý, koho zase stretneme. A toto bývajú pomerne uniformné veci, takže...
niekoho sme evidentne minuli, niekoho sme museli minúť. By mali byť predsa enemíci. Tak, toto bolo krátke a rýchle. Dobre, myslím, že... viac sa neoplatí ešte tu, a keď sú gobliny, tak bývajú tu na tých krajných polohách. Ale zjavne ich tu nemáme teraz. Dobre, myslím ale, že týmto pádom... že sme sa tu takto boli nútení zastaviť, tak by som ich utáboril. Myslím, že tento rozpis môže zostať. Akurát možno by sme... to neviem, kto, komu toto chutí, ale môžeme to skúsiť. 15, 17. Tak nie je to ťažké, uvidíme, čo urobí. Poďme. I'm getting drunk when we return to the cabin. Jethal, you keeping me company. We'll get drunk together. Dead drunk. Such sophisticated humor. Why don't we install a strapado in the capital for pun lovers? Za 4 hodiny nalovené, výborne. To nebolo dlhé zdržanie. Všetko v poriadku. Toto bola krásna rýchlovka vlastne. Výborne a sme pri... aha, takže to je... rýžovo-orieškový puding. Je Octavian obľúbený. Fajn. Takže môžeme si to tu uložiť. Quicksave-om. A môžeme pokračovať asi už priamo do tej ďalšej lokácie. Zobudili sme sa do parádneho, nieže dažďa, ale búrky. V podstate sme celkom pekne oddychnutí. Len je vo všeobecnom záujme sa odobrať čo najďalej a čo najrýchlejšie. Fajn, takže môžeme ísť, no sem to nepôjde, budeme musieť ísť tu na. A šup sem. A tak sme sa ocitli v lokácii zvanej Tranquil River Bend. A vidíme tu nejakých potvorákov. Prvé moje nutkanie je posvetiť. Zišli by sa aj nejaké zbroje alebo niečo podobné. Minimálne tým, ktorí majú tú možnosť.
Time's not waiting. Ten vyzerá docela drsne. You cannot stand against me. Výborne, až na to, že teda chalanisko to trošku neodhadol, ale máme prvý úspech za sebou. Nuž, to sú tuhí nepriatelia. Predtým, ako sa dáme do ďalšej grupky, tak by som povedal, že bude potrebné sa preliečiť. Našťastie máme reálne zraneného len jedného člena. Ale teda treba povedať, že ten je zranený tak, že bomba fest. Matricium Turinos. Matricium Turinos. Dobre. No, poďme ďalej. Ono je celkom možné, že sa nám podarí nejakým opatrným postupom. A, dobre. Čiže zase. You can count on me. Výborne. Čiže bez nejakých väčších problémov sme to prežili. A kým nám platí požehnanie, ešte by sme mohli. I need to concentrate. Becoming distracted leads to becoming dismembered. Time for fun. I die. Výborne. Teda no, máme tu drobný incident, samozrejme. Možno, možno že má lektvary. Ale, aha, tak to jej nepomôže, ale lektvaríky by mohli. Povedzme takto. No, asi by sme mali doplniť. Ale máme málo lektvárov, tak by som povedal, že poďme teda tu na tých našich troskáčov vyriešiť. Zaujímavé veci v podstate, drahé drobnosti. Čo je fajn. Octaviu je dobre skrývať vzadu, takže u nej nie je také veľmi bolestivé, keď vlastne nemá plný život. Je pravda, že je to svojím spôsobom nebezpečné. Z toho titulu, že predsa len tých životov veľa nemá. Matricium Turinos. Tak. Predsa len je to účinnejšie, fajn. Poďme ďalej. Ono, môj názor alebo môj dojem je taký, že aj tak sa dostaneme do situácie, že zase požehnať
To je kúzlo, ktoré v skutočnosti nemám. Mám ho len z artefaktu. Dobre. Tuna naša kamarátka má teda snáď nejaké možnosti typu od toho proroka treba dať dole. Aj, aj, moment. Dobre. Hops. A prečo stoja tieto moje kamarátky? Čo je zlaknutá, alebo čo? Čo je to? Áno. Tak to by vysvetlilo. Dobre, a čo keby som urobil to, že by som si ho ja podal? A samozrejme aj tu na naša kamarátka lukom. Oops. The weak suffer. I endure. Výborne. No. Je to zaujímavé. V každom prípade nám tu toho dosť zostalo. Čo sa koristi týka. Aha, tu je nejaký ten jašterík. Len či sa nám ho podarí zrovna trafiť. Áno, tu je. Aha, tam sa nedá. Dobre, takže asi sme našli skoro všetko. Až na riedke výnimky. Tu niekde sme vlastne sa zjavili. No, tak trochu. Čiže v každom prípade ešte tu nám máme. Rôzne predmety. Tým sme asi celkom skončili. Pretože tam tá jaskyňa, to možno bude ďalší ešte väčší problém. Môžeme pozrieť predtým, než sa preliečíme ešte tu nahore, či niečo nenájdeme. Ale myslím, že to nie je veľmi pravdepodobné. Takže na podiv toto išlo celkom rýchlo. Len ďalej to už asi také celkom jednoduché nebude. No. Tak sa doliečme. Všetkými metódami. Aj, takže tá už nemá svoje liečenie. Ešte by mohla mať nejaký zvitok, ktorý by to vybavil. Má. Aspoň takto. Čiže ona už liečiť nemôže. A tu na naša kamarátka. Magritium Turinus. Magritium Turinus. Aspoň takto. Magritium Turinus. Magritium Turinus.
Ešte by mohla aj sama seba. A začína byť veľmi použiteľná a užitočná. Takže v túto ranu si to môžeme uložiť. Normálny veľký safe, pretože toto je ťažká lokácia. A asi by som pozrel, že vlastne no, asi by sa mohli vyspať, si myslím. Môžeme nechať tak, ako je. Sa im drobátko míňajú. For a long time, I couldn't believe we were finally free. I can still hardly believe it. But I believed it all at once. And if someone tried to prove otherwise, he'd be a stinky spot on the floor that very instant. Takže sme sa vyspinkali do ružova. Poďme skúsiť... Aha. Poďme skúsiť pod zemie. Aha, takto. Dobre, takže by som povedal, že požehnať. Druhé kolo, nakúzliť si na seba brnenia najrozličnejšieho druhu. You have my attention. Ona Arayanan. Esmo Axi Yas. Esmo Axi Yas. A to... Wolaš. Neviem, či to bude... ako steknuté, pochybujem. Ale poďme to teda skúsiť. Kde sú? To victory. Tu. Takže skúsme to urobiť tak, že všetci dajú svoje najsilnejšie kúzla. No dobré. The weak suffer. Tento týpek by mohol mať nejaké liečenie aspoň. Hmm.
To je výborné. To je absolútne výborné. By som povedal, že toto sme docela povyhrávali. A tie skúsenosti sa podľa môjho názoru skutočne vyplatili. No mohol by tu niekto mať nejaké svetlo napríklad. Však mal by mať cantrip. Tak nech je užitočný, keď už iné veľmi nevie. No, tak toto je celkom priateľné. Páči sa mi to pokračovanie. Tej jaskinky. Pretože také pokračovania bývajú docela zákerácké. No dobre, tak sa doliečme snáď najprv. Čiže Amiri. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Magritium Turinos. Tashani Savitur. Tashani Savitur. Dobre. No. V podstate sa mi vôbec nepáči, ako to tu vyzerá. A možno by stálo za to ísť si na povrch oddychnúť zase, aby sme mali plné kúzla, ak tu chceme niečo urobiť. Pretože za tú chvíľku, ktorú sme tu obetovali, sme došli o celkom slušný počet zdrojov. Ja by som možno ešte pozrel do denníka. No vlastne nič nové tu už nie je. Ale toto som vlastne nechcel. Poďme na inventár. V inventári máme teda kadečo, ale rozhodne nejaké takéto ochranné lektvary by sa zišli rozdať a tuto náš kamarát je na tom dosť zle. Takže určite treba ho vyliečiť. Povedal by som, že aj liečivé lektváry by som vydal. Mage Armor alebo Enlarge Person, to by mohlo byť zaujímavé v celku. Aj keď asi nie až tak. Čo je toto? To tiež nie je až také zaujímavé. V každom prípade lúč oslabenia. No, nemyslím si, že by toto boli nejaké veľmi potrebné veci momentálne. Štít. Štít by som ešte nechal. Vie to opísať? Nevie to opísať?
Ale štít by sme mohli dať tu na slečne. Aha, nemohli. Ale mohla by sa ho naučiť, hej, no to už je druhá vec. Takže má plno, má skoro plno, len ťažko povedať, že čo je pekné dať alebo jemu. A tak toto sa tiež zíde v podstate. Dobre, takže všetci majú niečo, čo umožňuje sa obrniť. To by mohlo stačiť, plus nejaké požehnanie. No a ak má niekto ešte nejaké zvyšné kúzla, hlavne liečiace, tak by mohol tu na Smilodona. Koľko to urobilo vlastne? Aha, tak on je už dosť silný, takže zjavne Smilodonko môže takto. Ukážme sa. No, to už je lepšie. A keďže ideme spať, tak to môže minúť fakt všetko. Super, takže už by mali byť v princípe všetci zdraví. A to je vlastne všetko, čo potrebujeme k šťastiu a spokojnosti. Tak. Poďme sa teda vyspať. Máme. A môžeme šetriť zdrojmi. Sedemnásť hodín. Pekný čas. If you're such strong warriors, why didn't you conquer some better lands for yourself? Listen to you. Where do you think those tribes in Numeria came from? They came down from the mountains. Aj, aj. Tak sme to trošku pondieli. No a môžeme si to ísť vyskúšať zase. Fajn, tak poďme sa pripraviť. Áno, for anything. Plan. Enemy approaching. Určite by som bol za to, aby sme tých profetov začali tu na s kamoškou márovať hlava nehlava.
No, ty sa napí niečoho pekného. Ty sa tiež prelieč. No, to by mohla vydržať, dobre. Super. Super. Tak toto je tiež dobré. Vyzerá to, že... sa nám to celkom oplatilo. Lenže problém, ktorý tu vidíme, je ten, že pokračuje to kamsi ďalej a fakt si nie som istý, že čo tam. Takže asi zase. Tu baba nech sa dolieči. Aj táto nech sa dolieči. Matricium Turinus. Výborne. Týpek si zase môže načarovať svetlo. Áno, je to odžup jednoznačný, pretože takto to proste nemôže fungovať. Takže teraz by sme mohli pokračovať ďalej. Myslím, že so zdrojmi na tom nie sme až tak zle. Len by som možno upravil inventár, lebo získali sme nejaké zaujímavé predmety. Za všetko by som spomenul hlavne tieto plášte odolnosti, ktoré by sa tu mohli mnohým zísť, hlavne tým, čo ich ešte nemajú. A hlavne tým, čo nemajú príliš vysoké... Moment. No, dobre. Čiže ona má 9,4,6 a tu je 7,4,6, čiže je na tom slabšie, dostane ona. Fajn. No a samozrejme, mohli by sme poriešiť aj... prstene má... dáme prsteň ochrany plus 1. Tuna je to tiež také, že môže byť. Tá už má teda impresívne obranné číslo. Tá tédu zbroje. Tuna Amiri má a ja vlastne mám tiež, čiže jeden nám ešte zostal. Paráda. Dobre, takže máme prerozdelené nové nálezy. Ja by som povedal, sejvnime si to. Zneviditeľníme sa. Poďme ďalej na prieskum. No, tu je taký problém, že fakt neviem, čo tu ďalej môžeme nájsť. Aha, je tam niekto, takže klasika, požehnanie. Takže tým, že vieme, že tam niekto je, tak by sme mohli... All according to plan.
Mohli by sme... To bude dosť zlé. Čiže... Aha, to ešte nie je také celkom jasné. Zatiaľ čo tu na... Ten lúk je, myslím, celkom... Poho? No. Dobre. Tu nás si dá ochranu. Pri týchto pomôže jedine ochrana, by som povedal. A ideme na to, čiže narážovať nejde? Prečo nejde narážovať? Tak, toto ide. Tu na naša kolegyňa. Nejde. No dobre, necháme to na nich. Pričom samozrejme tu na náš kamarát okrem iných vecí ešte môže použiť aj toto. Dobre. To je kde? Výborne. Čiže... No myslím, že tu nám bude viac treba jej pomoc. Plus samozrejme... Dobre. Dobre. Takže porazili sme ďalších. No a chcelo by to preliečiť? Má ešte nejaké liečenie? Má. Tak ešte jedno by sme mohli obetovať. Bude potrebovať ešte na seba nejaký štít alebo čo. Dobre. No, myslím, že to už je dosť na doraz. Nejaké pomocné kúzla sa jej rozhodne zídu. Takže korisť a poďme to tu prehľadať. Či tu sú alebo nie sú nejaké predmety zaujímavé. A sú. Tu je zase jašterík. Čo s tými jaštermi, to fakt netuším, že či ich vypustiť alebo nevypustiť, zabiť, nezabiť. Proste sú tu, asi sa o nich starali henty. Takže... Paráda, no sú z nich len úbohé trosky. Fajn, no a zase by som sa asi išiel zakrádať. Ani Senka netuší, že kam až tie jaskyne siahajú. Skúsim, či mapa niečo nenapovedá. No moc teda nie. Na takúto mapu sa zmestí hocičo. Lebo už sa naozaj so zdrojmi blížime na doraz. As it should be. A bol by som extrémne nerád, keby sme do niečoho divného vleteli. In due time.
pouč. Takže posledné požehnanie, ktoré ešte mám. Aha, tak toto ani nie. Asi by som ich mal všetkých zobrať a ísť s nimi ďalej. Ideme. To victory! This can't be over! No, naša nemŕtva je mŕtva, teda, no mŕtva. Vieme ako. A toto je práve ten moment, z ktorého jej už nevieme veľmi pomôcť, lebo nám došli kúzla. Aj keď zvyšku by sa ešte nejako pomôcť dalo. No, takže poďme na to takto, že... No, jašterík asi nebude nejako veľmi zaujímavý. A myslím, že by to stálo za úvahu, že či sa nestiahnuť. Pretože vlastne už ani liečenie nemáme k dispozícii veľmi. Matricium Turinos. Fine. You have my attention. Takže. Ešte ona by mohla niekoho preliečiť. Dobre. Môžeme si to tu na teda predbežne uložiť a tak skúsme sa porozhliadnúť po bezprostrednom okolí. Vyzerá to, že tu na je to celku suchu, len či to je suchu všade. Ja by som ich asi preisto tu zneviditeľnil, pretože jeden nikdy nevie. Keby toto bolo všetko, tak by to bolo fajn, pretože sme práve prešli veľmi hops, krucinál. A to bolo celkom fajné, že sme ich... Aj, tak na toto nemáme. Momentálne. Takže zdrhnime pekne na povrch. Lebo tamto... V tomto stave... Myslím si, že to by nebolo v poriadku, ani keby sme boli plne naspeedovaní všetkými možnými kúzlami. Ale skúsiť to samozrejme môžeme. No myslím, že už ich môžem odneviditeľniť. Poďme pekne von. A vrátime sa sem. Po šťastnom a spokojnom vyspinkaní. Fajn. No keď sme už vonku, tak v podstate je otázkou, že či ideme do toho nejakým spôsobom, teda že či sa tu vyspíme, prespíme a skúsime to tu dobojovať, lebo vlastne čaká nás jeden záverečný namakaný boj. Je pravda, že si tým nejako výrazne nepomôžeme, pretože tu treba asi pol levelu
to nehrozí, tu ešte viac. Toto by za nejakých 1000, no to nebude súboj za 1000 ani náhodou. Tu chýba veľmi veľa a tu takisto chýba veľmi veľa. Čiže v podstate nemáme nejakú veľkú šancu na tom súboji, ktorý bude určite dosť nebezpečný, nejako výrazne profitovať. Ale ja si myslím, že by sme to skúsiť mohli. Ako prečo nie? Takže môžeme minúť všetky uzdravovacie kúzla, si myslím. Ak máme, nemáme. Dobre, takže proste rozložme tábor a vyspíme sa na to. No čo? Á, tu. Dobre. Čiže... necháme tak, moc nám to nepomôže. Môžeme to teda nechať tak. A vyspíme sa. How is it you have time to put on makeup every morning? If you didn't sleep until midday, you'd at least have time to wash your face. Fajn. No a po vyspinkaní sa... po vyspinkaní sa sme zvážili svoje možnosti a rozhodli sme sa, že z tejto lokácie na teraz, moment, to naozaj tu máme. Aha, to sme vlastne vybrali len tým, že je to po nahraní, tak sa to tvári, že sme tu neboli. Tak na teraz túto lokáciu opustíme, pretože proste tie boje tam v tej jaskyni sú na level našich postav momentálne príliš veľa.